Ahojte ľudia, ja som Dava a dneska si zahrajeme Survival Surf. Je to druhá časť random hier. Fakt proste to budú úplne random hry akože. Akú hru si zahrajeme možno po dvakrát. Survival Surf už som hral, jak vidíte. Mám tu ako taký ten účet. Akože, teraz akože chcel som robiť výnimku. Lebo teraz ako je ľudia, vy viete, že ja teraz nenatáčam. Ako je veľmi čas, tak chcem vám robiť radosť, že by ste proste som natáčal na YouTube. Ste boli rádi, aby ste mali čo sledovať. Ja teraz nenatáčam, skoro vôbec nenatáčam. No ešte raz som začal, či kedy som začal, teraz nepamätám, som začal byť aktívny. Au, to som nevidel, že tam treba vyskočiť. Tak ľudia, poďme. Akože, ja neviem ako vás, ale mňa tieto ako je random hry bavia. Akože neviem ako vás. A chcel by som robiť možno takých 10 dielov a potom by som to chcel končiť. Tak sme prehrali, to nevadí. Nehovor, že aj tu sú reklamy. Tak to je. No, tak to sme skončili. Len tak prežil. Asi som mal ísť hore. Neviem. Ja? No tak ja som sa pozrel, že koľko natáčame a ja som zomrel, no. Skvelé. Tu je. Ako je prdel rýchlo, alebo ako je? Jak to funguje? Vôbec neviem, čo som teraz spravil. Ako je Survival Surf som niekedy akože hral, teraz už to nehrajem. Teda ako je nič nehrám veľmi. Keď ako ja idem natáčať to dačo, to zahrajem tú hru. Au. Tak sme ho tam veľké zabudli. Ten už bol ako rýchlejší, som povedal. Wow! Teraz idem bomby. Teraz som si to robil, akože to poviem. Čo som mal to zrobiť? Ale dobre nám to ide. Aha, ja som nemohol vyskočiť ľudia. Blbé reklamy. Mňa to fakt nebaví s tými reklamami. Čo som zrobil? Ľudia, videli ste to? Hneď na začiatku sme prehrali. Fakt super. Ľudia, poďme. Jackpack, ten fakt chcem. Ľudia, máme jackpack, letíme. Akože, neviem, či to tie peniaze, jak fungujú, ale hej, ona si akože riadne do tých peniazí búcha hlavu. To postava, ktorú mám ja. Je to ťažšie, aj keď neviem, by to bolo ťažšie, sme si asi mohli vybrať cestu, alebo neviem, jak to bolo.
Wow, tak to je velmi veľa peňazí. Jdeme Spidermana. Jo. Tak poďme ľudia. Myslíte, že dáme rekord? Že skoro je rekord. Koň. Jejk. Triky. Tak poď Y. Jdem si pro Y. Dobre, idem po Y. Y to asi ukončíme, protože už Subway Surf akože nemám čo vysvetľovať. To je proste tu hru každý pozná. Tak toto sme dobre zahrali. Dobre. Jej, to čo je toto za hra? Ľudia. Musíme pokoriť toho typka, čo tam beží. Keď to správne chápem. Asi ten, čo zrobil najväčší rekord. Aba ja neviem, jak to je. Vidím tam Y. Triky, máme to hotové. Co som to získal? Opica. Uģaka. Kaka. Ľudia, keď som toto video páčil, nesamite dať like, odber zvonček, alebo ešte nekončíme. Joj, ten skateboard ja tu mám chcel ukázať, aký ja mám boom. Wow! Keď proste do vašho narazíte, tak to proste tak. Proste prešete a ešte som vám chcel ukázať panášikov. Mám, ideme tak home. Tu mám, že to je toto my. To pojďte to, čo to je. Tak tu mám toho robota, to tu. Z normálneho toho. Je tu až čo sme si to všude kúpili. To, čo stojí najmenej, to asi je. Tam stojí 20 000. Nechcem. Dobre ľudia, keď sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, odber zvonček a čau.